Chvála Pánovi. Tak ja som mal tak v srdci, že jednu vec vám chcem povedať. Máme jedného doživotného odsúdeného, ktorý sedí už skoro 40 rokov. Bol počas búry v Leopoldove v roku 1990, bol vlastne vypálený hrad. No a odtedy je 40 rokov na samotke. 40 rokov sám. Neviem, či si to viete predstaviť, to je taká cela. Keď tam je človek 40 rokov, 23 hodín na cele a hodinu má nárok na vychádzku, ktorý je do takej miestnosti, kde sú 4-metrové múry a na vrchu je taká karirohož a tam sa prechádzajú príslušníci a vlastne uvidí nebo. To je hodina a 23 hodín sám. Teraz si predstavte, že ten človek v polovičke trestu po 20-25 rokoch spoznal Krista. A teraz sa zobudil vlastne z toho zajatia zlého, jak hovorí Pán Ježiš, a zbadal to svetlo a zistil, kde je, že je na doživotných trestoch. A mal taký dar od Pána, tak napísal takú báseň, keď sa obrátil, tak budem sa snažiť hovoriť po česky, ale niečo tam dávaj po slovensky, dobre. V říchu jsem žil, v štíše ďábla pil, o svůj život jsem s ním hrál a on se mi smál. Lákal ma lesk tohoto světa, bohatství a jeho sláva. No přišla krutá zpráva, ďábel zadarmo nic nedává. Ztratil jsem slobodu i rodinu, olitoval jsem s ďáblem hodinu. V tvrdom zákona znení skončil jsem ve vězení. Zrazu všetci mě opustili, všichni mě zradili, tí, co so mnou pili, i tí, co ma velebili. A ten, kterého jsem ukřižoval, jediný věrný pri mne stál. Miluje ma a vždy mě miloval. Nech hříchy mi odpúšťal, proto jemu jsem svůj život odevzdal. Takže toto napísal jeden odsúdený na doživotie a chcem vám povedať, že odsúdení sú nastavení tak, že teraz mi došiel taký dopis, lebo máme takých modlitebníkov, ktorí sa každý deň s nami modlia, o 8 ráno dostanú mail a počas dňa len povedia: Pane Ježišu Kriste, postaraj sa o Mareka. A tento Marek teraz písali, tam bol list, máme tam zverejnený list, máme tam, a tam píše, také pekné napísal, že sa mu páčilo aj vystúpenie, že tam bol. A ja sa začal modliť, začal čítať Božie slovo. A viete, čo napísal na záver? Prosím vás, neopustite ma. Neopustite ma. No všetci opustili. Keď sme raz boli na chválach s Bráňom v decembri v Trenčine, to je väznenská nemocnica. Tak sme boli v takých chválach a tak stáli ľudia, ak vy, normálne sa tí odsúdení postavili. Viete, ja som mal zavreté oči, chválil som Boha. Jak som ich otvoril, tak tam prede mnou stal chlap. Ale on nemal od bedrového klbu nohu. Stal na jednej nohe. A chválil Boha. A som došiel za ním po tých chválach. Som prišiel za ním a podal som mu ruku, bol na vozíku. A hovorím mu: ako sa voláš? On pozerá, že prečo? Prečo sa pýtate? Lebo má tak v srdci, že ty mám napísať dopis. A on začal strašne plakať. Tak som mu napísal a za 2 týždne mi došiel dopis. A tam bolo napísané: Pán pedagóg, ja som neveril, že mi napíšete. Ja už sedím 15 rokov a 10 rokov som od nikoho nedostal dopis. 10 rokov nikoho nezaujíma, či žijem, či mám nohu. Nikoho to nezaujíma. A vy, cudzí, ktorých aj nepoznám, vy mi píšete. Prečo vám to hovorím, je to, že títo ľudia nemajú nikoho. A ja som tak dostal takú výzvu od Pána, jednu vec, tak do srdca, že aby som získaval pre nich takého anjela,
takého anjela. Majú strážneho a ešte takého jedného anjela, ktorý sa bude každý deň prihovárať Ockovi za noho. Viete, ja mám Mareka a tento Marek bol ako 14-ročný vo väzení v Sučanoch. Ja som o tom nevedel a boli sme tam schválni, sme svedčili a on mi napísal pred pár mesiacmi, hovorí, už je tomu skoro 7 rokov, čo som ešte stále vo väznici. Ale ja som to vtedy prijal, ja chcem kráčať s Kristom, je to strašný boj vo väznici, ale chcem kráčať s ním. Ale viete, ja keď som maličký, prišiel opitý sused, zabil mi môjho ocka, potom zastrelil moju mamičku a zastrelil aj môjho dvoročného bračeka. Ja som mal 3 mesiačky na postrele s brokovnicou. Zobrali ma do nemocnice. A som sa uzdravoval, ale nikto ma nechcel. Tak ma zobrali do detského domova. Tam ma zneužívali. Tak tohto som si adoptoval ja. Tak duchovne osprevádzam. Prečo vám to hovorím je to, že ešte potrebujem 400 modlitebníkov. 400. Viete, keď prídem za ľuďmi a opýtam sa, že potrebujem 400 modlitebníkov, ja, víš, koľko, Michal, toho mám? Ja sa modlím rúže, ja sa modlím toto. Tak, ja hovorím, ja vždy poviem jednu vec. Potrebuješ len 3 sekundy. Keď sa postavíš z práce a pôjdeš na záchod, zavri oči, ale povedz, Pane Ježišu Kriste, prosím ťa, postaraj sa o toho Mareka. To je všetko. Nepotrebuješ viac. Stačia ti 3 sekundy. A táto druhá naša služba je taká, že vlastne si to istý modlitebník, len každý deň príde nejaký mail a tam prídu tie veci, ktoré oni prežívajú. Pán pedagóg, pomodlite sa za moju mamičku. Zomiera. Nemôžem ísť na pohreb. Alebo mám útoky. Mám nutkanie sa zabiť. Viete, čo myslím? To sú také veci. A oni nemajú komu napísať. Nemajú komu dôverovať. Samozrejme, že aby ste vedeli, že keď sa mi volá do prihlási, tak bude vedieť iba odsúdeného meno. On nebude vedieť, že sa za ňo modlíte. Budete v skrytosti sa modliť. Tak kto bude chcieť poslúžiť možno takýmito 7 sekundami za deň za týchto ľudí, ktorých mi pripomínajú toho, čo vy tu máte tuto na začiatku, ak idem do kostola, viete, že tam je Pán Ježiš. Tak to sú oni sú úplne na periférii. Oni sú tam, kde už padajú dole a oni čakajú, najvyššie, to sú úplne tí ľudia na konci. Úplne na konci. Všetci ich odpúsali. Už im nikto nedáva šancu. Iba Ježiš. A preto tam chodíme. Takže kľudne môžete prísť po chválach za mnou. Ja si napíšem váš mail, alebo budete ťukať do mailu a vy ostatní môžete mi napísať na mail, samozrejme, môžete sa mi prihlásiť a veľmi rádi budeme, keď budeme mať takých modlitebníkov, jak ste vy. Ďakujem Pánovi, že sme tu mohli byť, že sme tu mohli slúžiť a že sme tu mohli pozdieľať. Ste mi blízky, máte požehnaný čas.